Ahojte priaznivci kanálu Babetkovo.sk. Dnes vám ukážeme jednu z najbezpečnejších nórskych autosedačiek BeSafe. Prijali sme pozvanie od predajcu najbezpečnejších japonských automobilov Subaru v Košiciach. Nech sa páči. Výhodou systému BeSafe Easy Modular je, že vlastne na jednej báze používate aj prvú autosedačku od 40 do 75 cm, ľudovo povedané vajíčko, a potom takisto druhú autosedačku, ktorú využívate do 105 cm výšky dieťaťa. Ukážeme si najprv namontovanie Isofixovej bázy, do ktorej potom postupne vám ukážeme, ako sa namontuje prvá autosedačka a aj druhá autosedačka. Takže začneme montážou Isofixovej bázy. Týmito dvoma gombíkmi si vysunieme Isofixovú bázu. Vidíme, že v tomto aute Subaru Forester je veľmi dobrý prístup k Isofixom, kde sa vlastne otvoria len tieto dve základky. Pokiaľ by ste nemali tak dobrý prístup k Isofixom, slúžia na to tieto dva adaptéry, ktoré si vlastne vtesnáte tak, aby vám stredom išla pekne tyčka a tým pádom budete mať odkryté tak pekne, ako je to v tomto aute. Isofixovú bázu upevníme, zatlačíme na doraz. To, že máme to dobre zapnuté, vidíme na týchto dvoch zelených bodoch, ktoré sa nám rozsvietia. Potrebujeme si ešte ale vysunúť nohu na Isofixovej báze. To urobíme tak, že vysunieme tento adaptér, zatlačíme gombík a vlastne dáme to do prvej polohy, aby to bolo pevne na zemi a aby sa nám rozsvietili tieto dva body, ktoré tu vidíme takisto na zeleno. Tým máme Isofixovú bázu na prvú autosedačku do 75 cm pripravenú. Takže môžeme pristúpiť k montáži autosedačky od 40 do 75 cm, alebo ľudovo povedané vajíčka. To sa udeje tak, že vlastne autosedačku zaklapneme, rozsvietia sa nám na Isofixovej báze ďalšie zelené body, vtedy vieme, že je to správne. Upozorňujem, nikdy nesmie byť ochranný oblúk na autosedačke umiestnený vzadu. Keď je v aute, musíte ho dať dopredu, slúži ako ďalšia ochrana dieťaťa pri prevrhnutí autosedačky. Posledným bodom je už len montáž bočnej ochrany smerom k dverám. Túto SIP ochranu montujeme úplne jednoduchým spôsobom, a to je vtesnaním na sedačku vždycky smerom k dverám. Vybratie autosedačky z Isofixovej bázy, jednoducho potlačíme tento gombík, autosedačku vybereme. Ukážeme si, ako urobíme tú Isofixovú bázu, tak aby sme mohli použiť ďalšiu autosedačku, ktorá je od 61 do 105 cm. V Norsku je zákon, kde deti musia voziť v protismere do 4 rokov. Táto autosedačka to v pohode umožňuje, ale keďže Európania veľmi v protismere deti nechcú voziť, u nás je zákon do 15 mesiacov, táto sedačka umožňuje otočiť ju aj po smere jazdy. V prípade protismeru samozrejme musíte si urobiť viacej priestoru na tej Isofixovej báze. To urobíme tak, že zatiahneme trošku nohu, vysunieme tú Isofixovú bázu, vyťahneme takýto šuflík, ktorý má dve polohy, to znamená menšiu a väčšiu. My ju dáme teraz do tej najväčšej. Zasunieme si tento kruh, je to úplne jednoducho. Musíme ho dostať až na koniec a zase sedačku vtesnáme do operadla automobilu. Nezabudnúť upraviť zase nohu tak, aby nám sa rozsvietili krásne dva zelené body. Autosedačka má preto tento adaptér. Pokiaľ tá noha nie je správne osadená, Isofixová báza pípa, tak ako ste počuli. Takže Isofixovú bázu máme pripravenú na montáž ďalšej autosedačky. Ak nám dieťa vyrastie z prvej autosedačky, kúpime si druhú autosedačku, tá je od 61 cm do 105 cm podľa normy iSize. Mala by vám vydržať zhruba do 4-4,5 roku veku dieťaťa. Autosedačku najprv budeme montovať v protismere jazdy. Je to jednoduché. Sedačka nám musí pekne v Isofixovej báze zaklapnúť. S tlačítkom zo spodu si ju vieme pekne napolohovať.
Tento antirotačný člen nám vlastne slúži na oddelenie toho sedadla od sedačky, tým pádom má dieťa viacej priestoru pre nohy. Polohovanie je sed, ľah, sú tam 4 polohy. Potom podľa výšky dieťaťa, tak ako sme si už hovorili v iných videách, hlavovú opierku nastavujeme systémom medzera 2 prsty medzi ramienkami dieťaťa a spodkom hlavovej opierky. Tá opierka nám dokáže narásť. Táto sedačka v protismere do 105 cm sa dá v pohode používať. Inštalácia v smere sa potom robí tak, že musíte dať sedačku do základnej polohy, zase ju vyberete z Isofixovej bázy, otočíte si ju a hotovo. Polohovanie takisto s tým gombikom set a oddych. Posledným bodom je potom montáž bočného sipu, to je zase bočná ochrana sedačky, takisto len nasunieme smerom k dverám, sedačka je osedená. Ak sa nás pýtajú na výhody tohto systému, je to hlavne pre ľudí, ktorí prekladajú sedačku z jedného do druhého auta. Hlavne sedačka v tej druhej kategórii sú veľmi ťažké. Pokiaľ máte dve bázy a potrebujete tú sedačku prekladať z auta do auta, je tá sedačka o polovicu ľahšia ako bežné autosedačky, ktoré už majú svoju Isofixovú bázu. Norská firma BeSafe je jedna z najbezpečnejších firiem. Kopu predajcov alebo výrobcov kočiarov túto sedačku odporúča pre svoje kočiariky. Toľko k autosedačke BeSafe Easy Modular. Ďakujeme veľmi pekne predajcovi aut Subaru firme Silcar Košice. Ak sa vám naše video páčilo, prosím o potvrdenie tlačítka odoberať. Pripravujeme pre vás ďalšie a ďalšie výrobky. Ďakujem, dovidenia.